Tak my sme mali dobrý vstup do zápasu. Dá sa povedať, že v prvej tretine sme tvrdili muziku. Vyjadrením toho bol aj počet striel na bránu. Brankár Hudáček, ja si myslím, že v prvej tretine podržal svoje mužstvo, chytil možno 4 čisté góly. Naopak, po našich zaváhaniach Košičania využili z minima maximum, dali 2 góly. My sme vedeli, že Košičania zlepšia pohyb v druhej tretine, upozorňovali sme na to mužstvo, no bohužiaľ škoda, že sme to neudržali, dokonca v druhej tretiny stav 2-0, ale 45 sekúnd pred koncom sme dostali tretí gól a dá sa povedať, že bolo v tomto zápase rozhodnuté. Košičania dostali na hokejky pohodu, začali dobre počúvať, začali kombinovať a už ich bolo potom ťažko nejako ustražiť, čo sme vedeli. Hovorím, ak by v tej prvej tretine sme dali my z tých šancí nejaké tie góly, išli do vedenia, neviem, ako by ten zápas by mal možno úplne iný priebeh, pretože domáci by znervozneli, si myslím trošičku, ale takto už ťažko nejako rozoberať. Škoda, že sme, hovorím, v zlom zápase vidím v tej 39. minúte, keď sme dostali tretí gól. Je to pre nás vzhľadom na priebeh stretnutia, myslím si, že veľmi významné. Dnešný zápas sa hral v slušnom extraligom tempe. Začiatok je pravda, výrazne zachytal brankár Hudáček, ale brankár jeho kvalit musí to zvládnuť. Následne sa nám chytila aj obrana, ktorá hrala disciplinovanie a z protiútokov sme dokázali streliť v prvej tretine 2 góly, čo nám veľmi pomohlo. Ukludnili sme sa, je pravda, že sme 2 zápasy boli bez gólu, tak sme boli trošku opatrnejší a do druhej tretiny sme išli už trošičku kľudnejší, bolo tam viacej pekných akcií, ale až tá posledná, jak tu kolega hovoril, v závere tej druhej tretine sme zvolili pekný gól, 3-0 a myslím si, že o zápase bolo rozhodnuté. Tretia tretina už si myslím, že bola úplne v našej režii a tých golov mohlo byť možno ešte viac ako